Tak už celé začína. Ideme na cestu do Rimavskej už konečne. Už váha našite spravená. Môžem povedať za mojich chlapcov, ktorí ako vždy meškajú. Lajdáci. Takže išlo to zatiaľ až moc hladko, čo som prekvapený. Takže uvidíme, aké to bude na zápase. A do váhy v pohode? Do váhy v pohode. Viac menej už som si strážil pár týždňov tú váhu a tie posledné dni som už vyslovene len vysedel viac menej tie sacharidy a to už šlo samo dole. Už to posledné kilo, dve, už to bola čistá voda, čisté vypotenie. Čiže teraz na akú váhu sa potrebuješ dostať? Ja som 77. Hej? A už aj si v nej, akože teraz, ak si sa vážil, alebo tak? Už som v rámci tolerancie. Hej? Perfekt, dobre. A čiže nejsi nejaký snajcíša, že slabý a tak? Nie, akože ja som teraz unavený, ale to ako náhle doplním tú vodu, tak už som tak v pohode. Všetky veci pobalené? Frajerka ťa pustila, či nemáš? Frajerka není, zuby a suspenzóre pobalené, nič viac nepotrebujem. To je ono. Čakáme ešte na nášho chlapca Manimena, ktorý klasicky meškáva ako vždy. A všetci nervózni, lebo sú schudnutí, podráždení, takže Manimen toto bol naposledy, inak si skončil v tomto gyme, bohužiaľ. A povedz, že čo ty, jak si na tom, že Tak do váhy pripravený si? som, schudnutý som, všetko dobre, už čakám na váženie, potom si pekne mám ovocnú misu, čo som si pripravil, takže úplne som v pohode. A super, čo Super šikovný zápasník, ale rozbijem ho, takže není problém. Hej. A miestny? Miestna hviezda, hlavný zápas večera, takže viem, že publikum bude na jeho strane, takže klasika. Ale ideš do toho. Dobre. Takže volám sa Rastislav Tóth, pochádzam z Rimavskej Soboty. Toto je môj MMA klub MMA Revolution Rimavská Sobota. Na váhe som mal teraz rovných 77 kg. Chudlo sa ťažko, ako inak. A čo som ešte? A akože, jak vnímaš teraz? Si pripravený na zajtra, akože so všetkým, že cítiš sa dobre vo forme, alebo? Na zajtra som pripravený, mám formu, všetko je OK. A si študoval nejak supera svojho? No, pozrel som si štýl boja. Takže neviem, o čo ide. Hej, taktiku asi nechceš prezrádzať, že? Dopredu. Nie. Tak hovorím toľko, že ja idem s tým, že proste vyhrám. Idem vždy, na každý jeden zápas. A koľko si sa pripravoval? Tak pripravoval som sa tak intenzívne na tento zápas mesiac a pol. Takže teraz som po trošku dramatickom vážení, kde som prevážil o jedno deko, ale bol som hodiť novorodenca a už som safe, takže všetko v pohode. A teraz zbieraš sily na zajtra? No jasné, pocit trošku, to mám rád. Správne. Dobre teda. Bránko mi ale vyžiera v kuse. Toto je Braňo vyžierač, ktorý ho chce oslabiť pred zápasom. Ja uberám si. No už iba to piču. To budem sa vypípať. Nerad sa delím o jedlo a obzvlášť pováženie. No tak dojmy sú už teraz dobré, doteraz boli úplne na piču, lebo som si stal prvýkrát. Ale inak v pohode, no. Takto veľmi som dostal prvýkrát, inokedy to bolo oné. Maximálne pár deko a to bolo do hlavného váženia to bolo už vtedy opravené, tak toto je prvýkrát. Rasťo Hanulaj. Máme tu ďalší problém, 78,3. Teraz mi chýbalo najprv pol kila, potom 3 deka, a potom jedno a potom dal do trencla, že to bolo v pohode. Takže nakoniec problém boli trenky celý čas. Mal som ich vystlané. Na hoteli, alebo lepšie povedané ubytovni. Po večeri ešte dám na noc toto perfektné asajko, ktorému vôbec nerobím reklamu, lebo mi zatiaľ nedali ani korunu. Čakáme s Rastom na film, kúkneme nejaký fajnový film a pôjdeme spať pomaličky. Film, vďaka ktorému trénujeme, Never Back Down. Náš obľúbený. On si nepovedal, že to bol myslené jemenské, ale ešte sa na to mluví. Koľko, kámo, nikdy sa nezdávaj a dotiahneš ďaleko. Fakt. To áno. Toto nebolo klišé, ale pravda zo života. Dobre.
Sushi rimavská sobota, kam do mesta? No ale tam sa nič nedozvieš, ja som to už skúšal. Bol som hladový po suši, ale niečo mi tam dokonca vypísalo takú smiešnú postavičku, že nič som pre teba nenašiel. Naozaj, kúkni si to, neviem, či tam to je. A bola na takom druhom najprv suši rimavská sobota a tam ti to vyhodí, že nič som pre teba nenašiel. Niečo podzub, sushi rimavská sobota. Áno. Nič som nenašiel, ale kuchárko mali. Malé kucharinko. Nič som nenašiel. By som si rád. Takže sme v lokálnej reštaurácii na obede. Prekvapilo veľmi dobré jedlo, chválim jedlo a ceny. Ceny sú skutočne ľudové. A čakáme na naše cestovinky. Môžeme si dopriať ešte celkom v pohode jedlo, mám to tak 6-7 hodín do fajtu. Teda do akcie, fight ešte ku koncu. Uvidíme, ako to bude celé. A nervozita? Alebo niečo také nič ešte? Každý, ak sa cíti, ale ja sa cítim dobre teraz, pohodlne. Ja úplne bežný deň, som tiež spokojný. Ešte tam pustím poriadneho novorodenca a to bude ono. Ešte to potrebuje vytraviť všetko a to bude ono. V tej klietke potom? V tej klietke bojujem s novorodencom. Asi od 4. už nechcem jesť kamo, lebo zase veľký sa pred zápasmi vždy. A zase poviem miliónkrát šťať pred zápasom. Tak to nezabrániš, tú vodu proste najhoršie, keď si musíš. oblečieš všetko, suspenzor, trenky zavážaš všetko a to musíš 500 krát A tie kvapky tam vždycky sú na tých trenkách. Posledné kvapky to vždy do suspenzora, no. Máme veci a ideme, opúšťame tento Hilton, miestny Hilton. Voda, veľa vody. Raz, dva, tri, čtyři, pět. Kde nás malý? Chalani, pocity nejaké? Čo hovoríte? Predzápasové. Už len nech to začne, lebo už mi je dlho. Není tu moc čo robiť. Len čakať, čo? Najhoršie čakanie, najhoršie. Presúvame sa do haly. Do Madison Square Garden, ne do haly, do Madison Square Garden. Chcem, aby sa o tom takto rozprávalo. V trojhodinom predstihu. ideme doktorské prehliadky a pravidlá a všetky tieto blbosti s tým spojené. Tieto nutné povinnosti. Už vidím miestnych tupaniestných. Domorodcov. Ty vole, fakt. Všetky veci z auta treba zobrať? No, hlavne, jak sa hovorí, nerobte z auta výkladnú skriňu. Lebo ti poberú všetko. Takže mobil to naráža, jak včera. Není môj výžak. Prejdem lekárskou prehliadockou.
kdo neví, na jakou distanci je vypsaný jeho fight, to znamená, jsou tady 3 první fighty, Gábor Kováč, Balo, Gašpar, Kóňa a Mokrý, které jsou na 3x3 minuty. Jo? Všechno ostatní je na 3x5 minut. OK? To je první věc. Další věc. Apelujeme, zase se vrátím k tomu prvnímu bodu, je to sport, je potřeba to jako sport prezentovat, to znamená, že zdraví vás, bojovníků, je na prvním místě. Je možný, že tady bude v hledišti spousta lidí, kteří na takovou akci přišli poprvé. Třeba je mezi nimi někdo, kdo je ochoten do toho investovat, za předpokladu, že to bude sport. Když uvidí, že tady odtud vydáčíme frajera a nohama napřed, jenom protože já jsem si koukal na to, jak ho tam frajer došlapal. Pánové, nejhorší možná vizitka, poslouchám tě. Tak tie Sloveny si nechám pre seba a ako ja cítim, že mám nabrať v zápase. Pohodlne už nie. Takisto aj vždycky som ešte. Tak poznám natoľko, že to je zápasník domáci v Dunajskej Soboty, už druhá zápase, že je niekoľkonásobný majster slovenských zápasení, takže bude určite silný na zemi a na základe toho sme tam dostali aj taký bol. Stojíš, když co bude tvoje výhoda? Určitě. No, myslím si, že postup bude určitě má výhoda, ale zase nemyslím si na druhou stranu, že aj na druhou Ne, tak to se ti dobře, podepsat si Začne malá prestávka, asi po 2 zápasoch a potom sa pomaličky začnem rozcvičovať, lebo zápas na náš posledný, čiže úplne na konci akcie. Večer, možno že až o hodinu, takže ešte mám čas. Sledujem našich chalanov, teraz Borec vyhral, Miško.
opäť to bolo oveľa inšie, jak som si predstavoval. Myslím si, že keby žen do druhého kola, tak fakt aj nevšimne som. Bolo to veľmi náročné, veľmi silný bol v tej zemi, ale teším sa, ako to dopadlo. Myslel som, že to nedotiahnem, to škrtenie, ale vidno, že aj troška sa v hlave už len zlomil a pustil mi to trocha, takže som bol veľmi šťastný. Povedal, že môžeš povedať iba vyhráš.
poprosiť Romániana a Antona Karpáta, hlavní organizátorovi přišli předat ceny. Vás poprosím, abyste ještě vydrželi na předání vyhlášení vítěze. Ale ja som v kuse byl na tej zemi, ne? Včera som nechal 200 uderov mimo. Ja som... Marek Muñoz, ty kokot. Fuj, čo si kokot? Však ale taký dostal po brade asi 10, že ty kokot neviem, čo tam učil ešte. Dík. Ale super, tvrďak to piče, no. Ale fyzio tam bolo. No, on treťo kolo úplne nevadal, som bol v pohode bolo, že... Ale ja som v pohode tak na oko, že každý 10. úder stál za niečo. Ale kámo, keď som tam jebol ten overhead, ty kokot, to mal umreť. Že normálne som tam dal taký bomial. A ešte asi 3-krát mi nastavil úplne temeno, že nechcel som, ale to sa tak vytočil, že rovno mne do rany. Kámo, ten klinč, tak som vytuhol po tých klinčoch vyjebaných. Som sa veľmi bál, že ale... No, tuhý som bol jak... Vysili. Ale bolo mi jasné, že viac vysili Mal som ruky, pekne som bránil. jak rána erekcia som mal, kámo. Krásne prirovnanie. Tak, nej som trávky, ja keď niečo takto... Kondičný, keby si Fuj, ty kokoda. Vždy som tak pičoval, keď som musel ísť na ten pítel, tam 5 minút pliešťal tam kokoti a normálne, to aj čo bolo posledná zápasy, sme utiahli na grande final, ty kokot. Čo si, kokot? Fuj, píči som, píče, kámo. Tu ty nerozcvičíš na tie takedowny, tak má náč, jak decko. Ale dneska som bol diamantový, čau, jak kámo? Som si to vypýtal od novotného, nech mi povie, tak. ťažký zápas. Fuj, jak kokot. No jak si v kuse hovorí, v kuse, že ježiši už, no ja už poď ticho, ile aspoň chvíľu. Aj poď, do píče zase. Počkaj, lebo vieš o čo ide. No jasne. Prestaň pracovať, postavia vás hore. Super, silný si, jak koľko, dobre. Dáme si, jasné. Ale daj tomu čas, ešte mám na práci jednu odvetu a ešte jeden zápas. No to môže zorganizovať. Povedz, je čo aj ole. Ja kámo, šťastný, prešťastný a fanúšikov, ďakujem, píče, však na to tu som, robím to pre vás, ne pre seba, čo mám jebe, ja to môžem jebať. Ja to robím pre vás. Po zápase na ceste domov, trošku sladkosti zaslúžené. Nič lepšie, ako sa domov, keď udá vyhráme. S Elegancia. trénerkom už pekne v aute cestou domov, takže super. Vytlačili sme Maniho. Vytlačili sme Maniho z auta, no. A čo, ste rozbití, alebo jak sa... Ale noha ma boli, mám nakopnutú nohu a tak to je tak všetko, možno niečo na tvári, že som sa ani nevidel poriadne, ale super, na všetko v pohode. Všetko, jak má byť. A tréner, si pyšný na svojich zvedencov? Čo? Domov, kde sa dajú do studenej vody. Už sme za chvíľočku doma. Toto si ako najväčší alkoholik, ne? Odnášam 5000 litrov becherovku, aj keď som nikdy nepil. Ale tak konečne sme doma a na toto sa čakalo celý čas. Kvôli tomu zápasy ma vyhrávam. To by mohla byť odmena. Najkrajšia pocit, tak práve tento teraz. Všetci, čo podporovali a držali palce, čaute, vidíme sa na budúce. Ďakujem, ste boli súčasťou tohto celého.